Nachádzame sa v obľúbenej lokalite na bývanie v obci Papradno, ktorá sa mimochodom stala dedinou roka v 2019. Poďte sa pozrieť na tento charizmatický rodinný dom po kompletnej rekonštrukcii. Interiér, ktorý vás dostane svojou atmosférou, prizdané trávy, moderná kuchyňa, priestranná obývačka a takýto krb, ktorý vás zahreje v zimných mesiacoch. Prízemím to nekončí, v podkroví máte ďalší priestor, kde vytvoríte ďalšie dve izby a kúpeľňu. Dom je čiastočne podpivničený a na náradie poslúži aj záhradný domček. Pozemok má 359 m2, čo je ideálne na relax, ale nie náročné na údržbu. Tento dom v Papradne je dôkazom, že kvalita a vkus sa dajú sklbiť. Ak chcete byť obklopený nádhernou prírodou a hľadáte únik z mesta, neváhajte a kontaktujte ma.